Slovensko nie je sebestačné vo výrobe potravín. Dokážeme vyrobiť len 60 potravín, ktoré sa u nás predávajú. Sme tak najhorší z krajín V4. Čím to je, nedôverujeme vlastným potravinám alebo ich zkrátka v obchodoch nekúpime. Ako to zmeniť a je to vôbec v čase globalizácie potrebné, o tomto všetkom sa dnes pobavíme s podpredsedom Slovenskej polnohospodárskej a potravinárskej komory, zároveň šéfom práve pre potraviny a obchod s pánom Dušanom Janičkom. Dobrý deň, vítajte, pán Janiček. Dobrý deň, prajem. Tak poďme rovno na to. Dokážeme vyrobiť podľa vašich údajov 60 potravín. Otázka je teda jasná, prečo je to tak, či je to tým, že naši ľudia nedôverujú domácim potravinám, alebo čím iným to môže byť. No, je to už dlhodobejší vývoj, dá sa povedať, že uh, tento vývoj je od roku 2002, Podiel zamestnancov v polnohospodárstve poklesol od tohoto obdobia do roku 2012 o 30 tisíc pracovníkov. V podstate badať degresiu celého poľnohospodárskeho aj potravinárskeho sektora. Je to vplyvom nástupov obchodných reťazcov. Ta konkurencia medzi obchodnými reťazcami je veľmi silná a veľké dovozy potravín sú realizované zo zahraničia. Uh -huh. A d čím to je, že sa naše potraviny na pulty týchto obchodných reťazcov nedostávajú? Lebo opäť to sú vaše čísla, keď ste si robili prieskum, zistili ste, že slabá polovica všetkých potravín je len naša. No, je to v podstate z toho titulu, že reťazce sa snažia v rámci konkurenčného boja dávať na pulty najlacnejšie potraviny. Bohužiaľ slovenský spotrebiteľ je veľmi citlivý na cenu. Z tohoto dôvodu veľmi citlivo reaguje na cenu potravín. Slovenské potraviny boli veľmi kvalitné, dá sa povedať aj v tomto súčasnom období sú kvalitné. Potravinári sa snažia vyrobiť čo najkvalitnejšie v rámci daných možností, ale požiadavka obchodných reťazcov v tomto smere je vyrobte nám čo najlacnejšie. Čiže potravy, je to zamerané najmä na cenu. Na, Lebo na ja som sa práve chcel aj na to opýtať, že podľa čísel, ktoré som ja videl, tak najväčší pokles z domácich potravín je zaznamenaný u mesových výrobkov mesa. A, a teraz presne to je tá otázka. Je to aj kvalitou, alebo je to naozaj len cenou? Častokrát je to aj kvalitou vzhľadom na to, že v niektorých potravinárských výrobkoch, keď môžete sledovať a dokonale čítate... Uh, etikety je tam, že niektoré potraviny sú napríklad glacované, niektoré uh, sme kuracie prsia, sú uh, tzv. masírované vodou, kde uh -huh. nadobúdajú hmotnosť. V podstate týmto spôsobom sa dá dosiahnuť v porovnaní s hmotnosťou, s čistou hmotnosťou svalovej hmoty určitý prebytok a samozrejme to má vplyv potom aj to na To robia aj naši, naši potravinári? Naši, naši potravinári výrobcovia. nie. Väčšinou to boli výrobky, ktoré nám prichádzali z Polska. Aj netvrdím, že polské potraviny všetky sú zlé, ale bohužiaľ z Polska k nám prichádzala nekvalita vzhľadom na požiadavky a dopyt. Inak to som sa chcel týko. aj spýtať, keď hovoríte o tom Polsku, že veľmi stručne porovnajte to, lebo už na začiatku ja som spomínal, že sme najhorší v tej domácej produkcii potravín, aj v porovnaní s Maďarskom, Českom, Polskom, tak ak je to u nás na úrovni tých 60%, že dokážeme vyrobiť potraviny, ako je to v týchto krajinách? No, v okolitých krajinách je to úplne odlišne. Dá sa povedať, najlepšie je na tom Rakúsko, kde je vyše 80% domácich potravín je na pultoch obchodných reťazcov, inde Zme Česko je na úrovni zhruba 65-70, Poliaci sú od 75 do 80, Maďari takisto majú podiel potravín vyše 70%, takže my sme na tom najhoršie. A takto si to predstavuje Komora, že by sme sa mali dostať na tieto čísla okolo tých 80% podielu domácich potravín? Nielen no. výroby, ale aj predaj a potom v reťazcoch? Určite áno. Rozhodujúcim, alebo kľúč k tejto spotrebe, ale v tomto smere má spotrebiteľ. Uh, náš spotrebiteľ nemá vôbec nejaký patriotizmus uh, spotrebiteľský, taký ako je, povedzme, vychovaný spotrebiteľ v Rakúsku, v Nemecku, Švajčiarsku, kde si teda spotrebiteľ nekúpi žiaden iný výrobok, len vyrobený v danej krajine. Uh, náš spotrebiteľ nie je citlivý na tieto otázky, skôr je orientovaný smerom na cenu. Hneď na toto by som sa vás nedaj opýtal, že vás preruším, ale taká zaujímavá otázka, paníček, ako vy nakupujete, keď idete do potravín? O, snažím, sa, snažím sa všímať si e, krajinu pôvodu e, a snažím sa vyberať si slovenské potraviny. Samozrejme, niekde to nejde u banánov, pomarančov, čajov a tak ďalej, ale e, f, snažím sa vyberať potraviny a od výrobcov, ktorých poznám. Ale to ste mi aj trošku nahrali na smeč, aj s tými banánmi, aj s týmto, že či vôbec v čase tej globalizácie, ktorú my dnes tu žijeme, je potrebné, aby nejaký štát bol vyslovene sebestačný vo výrobe potravín. Uh, určite áno, pretože uh, tomuto smerujú aj ostatné štáty. Môžu nastať nejaké globálne, uh, globálne krízy, ktoré zamedzia preprave potravín medzi hranicami a potom je ten štát dá sa podať na hraty. Uh, určitým spôsobom je to aj tvorba pracovných miest, vzhľadom na to, že uh, povedzme na tom vidieku je nízka kvalifikovaná, nízko kvalifikovaná pracovná sila a táto by mohla nájsť uplatnenie živočišnej výrobe, v tej plnohospodárskej. To by ste vedeli aj vyčísliť, že koľko by nám to hodilo nových pracovných miest, ak by sme sa dostali na tú úroveň 80%, podielu 80% vyrobených potravín u nás doma? Určite áno, každých 10% by znamenalo 15 tisíc pracovných miest, už sme s tým rátali. Tak to a... už sú slušné čísla celkom. Uh, chcel som sa opýtať, uh, chcel som sa opýtať aj na to, že hovoríte od 2002. už zaznamenávame výrazný pokles teda domácich potravín, či vo výrobe alebo, alebo v obchodoch. Uh, Hovoríte aj to, že Slováci nemajú taký ten nákupný patriotizmus, ako keby, ale predsa ja som čítal prieskumy, kde Slováci uvádzali, že oni by možno aj radi nakupovali slovenské výrobky, aj že by to skúmali, že teda či je slovenský, alebo či je inej proveniencie, ale že tak dlhodobo riešený problém a stále sme sa treba zneposunuli k tomu, že nevidia ľudia označovanie, nejaké výrazné označovanie slovenských výrobkov. A pritom bolo tu x kampaní ktoré sa práve na toto mali zamerať. To znamená, že určite aj z pohľadu štátu bolo minutých x miliónov peňazí na toto, aby sme propagovali nejak tie naše výrobky. A dodnes je to stále také, jednak to nie je jednotné. Prijete do obchodu, vidíte tam tie potraviny, ale na prvý pohľad vôbec nerozoznáte, že sú slovenské. Ak ich nepoznáte, samozrejme. Toto sme chceli riešiť marketingovým a odbytovým fondom. V spolupráci s ministerstvom pôdohospodárstva. To je tá otázka, že prečo až teraz, pán Janiček? Prečo za tých, ja neviem, 10-11 rokov už to nemáme zabehané ako možno Rakúšania, alebo ja neviem, Poliaci, alebo kto? Aj napriek tomu, že Slovenská polnohospodárska potravinárska komora vyvíjala aktivity v tomto smere, nenašli sme odozvu u štátnych orgánov. Nebolo to potrebné. V minulosti sa možno pamätáme na výrok jedného člena vlády, ktorý povedal, že keď nemáme potraviny, dovezeme si ich. No, kto to že... povedal? Povedzte. No, nepovedím. Ale povedzte, kto to povedal? Pán Janiček. Pán Mikloš, no, ešte vidíte. svojho času že ani Hongkong teda nie, nemá vlastnú výrobu potravín a v podstate... Tak to nás prirovnal k Hongkongu. No výborne, výborne. Tak už ste naznačili teda, čo s tým robiť. Budete na to sa snažiť nejak viac tlačiť, získavať teda, len aby to neboli znovu nejaké, že, že ministerstvo podohospárstva vám dá peniaze do toho fondu a za z toho nič nebude. Určite by sa toho ľudia obávali, Peniazy nie, nie je nie veľa. ten fond je tvorený uh, samosprávou, samozprávou vzhľadom na to, že vieme, aké situácie je momentálne štát uh, s finančnými prostriedkami, Snažili sme sa pomôcť sami, teda prvovýroba plus potravinári s tým, že by sa vytvoril marketingový fond. Ten fond by mal nazbierať zhruba 3 milióny eur. Podotýkam, že v Česku na tento fond, ktorý je tzv. klasa, české výrobky je vyzbieraných 7 miliónov eur. V Rakúsku majú k dispozícii agentúra APA. 20 miliónov eur v Nemeckej republike je to vyše skoro 70 miliónov. Uh -huh, uh -huh. A tieto peniaze by, by teda mohli slúžiť aj na tú propagáciu tých našich výrobkov na jednoznačné a hlavne spoločné označovanie. Propagácia tých našich výrobkov a komunikácia so spotrebiteľom, aby čítal, aby bol citlivý na informácie, ktoré sú na etiketách a samozrejme aj označovanie slovenských potravín. Malo by to byť tá tzv. značka kvality, ktorú poznáme už z minulosti SK. Je to vo farbách Slovenskej republiky za rámikom. Tie výrobky, ktoré doteraz boli označované značkou kvality SK, tak tie by mali mať zlatý rámik, lebo tie majú určitú... Čiže národku. už by mali byť ďalej tým pádom. Mal byť Slovak, Slovak, slovenská značka kvality gold. Uvidíme, že čo z toho bude. Vy ste tam ešte spomínali farmárske trhy vyslovene so slovenskými výrobkami alebo priamy dovoz k našim spotrebiteľom jednotlivých výrobkov. Je to, je to, beh na dlhé trate, ale snáď budete mať dobré reakcie, lebo minister Jahnatek už viackrát na túto tému sa vyjadril, že, že je za tým, aby teda to išlo, aby sme hlavne naše výrobky tu predávali. A nakoniec, presne ak ste spomínali, ak by sa niečo stalo, aby sme vôbec sa dokázali my tu sami doma uživiť. No nič, v tejto chvíli je toho málo, je to len 60%. Vy by ste chceli, aby sme sa dostali minimálne na tú 80% produkciu našich, našich výrobkov, ale aj potom predaj. Len potom to asi bude, bude chcieť aj nejaké legislatívne zmeny, aby vôbec tie obchodné reťazce naše výrobky nejakým spôsobom no, brali. Prvý krok je zákon o neprimeraných podmienkach v obchodných vzťahoch, ktorý tým spôsobom napráva tú deformovanú situáciu. Jasné. Podstatné je, že treba to teda zvýšiť a treba kupovať slovenské potraviny a tým podporovať našu vlastnú ekonomiku a našich, našich ľudí, našu zamestnanosť. Dušan Jadniček zo Slovenskej polnohospodárskej a potravinárskej komory. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste ďakujem, prišli. Ja. Dovidenia.